Dobránko, Hačiko. Pôjdeme sa zatvoriť do voliéry, áno? Pôjdeš sám? Počkajme ešte, zostaň. Zostaň. Chvíľku zostaň. Vezmem jedlo. A ma počkaj, sa na mňa chcem ísť. Do voliéry dneska ideme tak. Paráda. Tu máme pripravené. Vodu tiež. Dobre, tak jedna miska im postačí. Pevne verím. Zrejme, že som sa vrátila ešte pre jednu misku. Nechám ich predsa osmene. Už idem, Havkovia. Už vám nesiem dobroty, už. Už vydržte. Krásne dobré ráno vám prajem. Ja už idem do voliéry. Budem si komedenie, aj vodu. Aj. No. Neviem, ako to zvládnem. Je to dosť nebezpečníkovské. Tak. Okej. Môj predstavu, že rozvávam o nohy. Som ju tu rovná, všetko to je kovské. Včera večer to bolo dosť nebezpečné. A teraz a podobne. Takže sa načím tempom, len takto. Neviem, čo by pomohlo. Dajte rady, nejaká soľ, štrk, niečo také nenáročné. Áno, už som pri vás. Chvála Bohu, bez pádu. Do voliéry, dovnútra choď. Aj ty choď dovnútra. Čelušík, no počúvaj ma. My sa nedohodneme dve? Niečo? Poď, dám ti mňamku. Poď. Papa nedáme, poď. Hačinko, ty už si bude. Bude si už, hej. Áno, viem, ty si hladná. Aj smedná, aj hladná. Stíháme, čo máme ešte. 10 minút určite. Môžeme byť spolu. Bože, nie. A ťa idem pohľadkať, áno? Láska moja. Pušu. Celý. Pušku mi daj. Pušu. Oj, nie. Však mi ublížiš, celý. Dobré ránko, popraj. Popraj každému dobré ránko. Dobré ránko, ahojte. Áno. Solinka vám praje všetkým dobré ránko. Áno, a ja ti vám praje dobré ránko. Čo ju popriala za na všetkých troch. Nie, máme trochu, no. Dobre, ja ťa počujeme ťa, aj tvoje prosby počujeme. Za chvíľu budú vplnené a vyslyšané. Gratulujem, myštička. No. Som bola cez víkend do Niva, tak som vám neprišla poupratovať. Tu si poddať. Sali, tam máš jedenie. Dobrú chuť. Vyber si, čo chceš. Kušiky. Voda vmrvnutá. Už. Dobre. A ešte aj tu máme. Ale z toho sa nebude dať piť. Áno. Z toho ešte zatiaľ nebudú piť. Verím, že nie. By sa to malo pustiť ten nad. No čo ty, Hačinko? Taký smutný si, že kde máš ty jedenie? Aj tebe dám. Mamka už ma škrtí. Ona je prvá.
Aj pre teba mám. Sa nemusíš báť. No poď. Čo je kamoška? Tam máme loptičku, ne? A ti idem sundať. Hači, nůžko. No poď, hači. Poď vonku. Poď vonku. Pekne. Tak, sadni. Tak, dobrá láska. A teraz poď tudy. Poď. Tak, miesto. Ľaška, tak. Ty si pašák šikovný. Dobrý psík, dobrý hačiko. Dobrý. Šikovný si. Dobrú chuť aj tebe prajem. Vieš čo, som vám povedať zase piškotky. Nevadí. Troška nezdravé. Ale ja ti to preto dám, že by si mala na celý deň, nie že všetko vchrúftaš. Počkaj. No. Ja si to vezmem. A ty čo? Ty čo si taký? Papaj. Mám pekne zjedť svoje všetko, čo tam Funtin naložila. A nemusíš všetko, ako ale čo najviac. Naranajkuj sa. Šunku som zabudla, nemám. Moja saušika, moja asi. Lebo pretio. A budú, hej. To by som jej dala potom vyššie, keď budem mať misky, dá ako tak upevnila špeciálne, neviem, toto takto. Akože teraz toto je fajn, len časom, ak bude staršia, lepšie, možno, že bude tak hore, neviem. Ja to tu mám. A ty čo neješ? Zahraj, pohádžeme si potom, keď prídem po práci. Čo, lásko moje? Moja láska, co? Čo sa ti nezdá? Nebuď smutný, ja sa ti vrátim. Vydržíš. Sa zahráte dáko. Ostaň. Tu si ľaškaj. Tak. Dobrý, toto si vezmem tak. Poď. A Solinke nedávaj nič. Lebo tam máš veľa. Že máš veľa. Stačí ti toľko, že? Dobre. To som rada. Ejha, kde ty tam ideš? Tam, ver. Tam máš. No si nemá, toľko pojes. Čo, nevieš šetriť? Nesmieš. Hladku? Tak. Ty moja sexana. Milovaná. Pekný deň ti prajem. Chlapci vyleteli. Tu ostaň, dobrá buď. Nechoď, nesmieš. To je hačikové. Hačikovo to je, no. Všetko je hačikovo. Nie, ostaň. Dobrá. Ostaň. Sally! Sally, nesmieš. A ja som ešte zavolala, čo spodnú. Do voliéry. Tam. Do vody pekne. Tam, dovnútra.
A ty nechodíš ani dovnútra, že? Čau. Ej. A toto ti na kedy ostane? Ty si hrozná. Nechaj si na potom. Napíš sa vody a nechaj si na potom. Tak. Aha, tam máme hore koľku. Toto si nechám tu, hej? Už to našlo. Tak, babkači, majte sa pekne. Teraz si ideme pre. Čaute. Ahoj, Seli. Hačinko, ahoj. Ľubím vás. Vidíme sa po práci. No. Toto tu je boj. Keď sme to tak nemali do krive. Tatko to nechcel dať do betóna. Zaliať. Takže teraz to tu máme rovné. Najhoršie je, že to sú pikliače. Ale tak. Keby sme tu mali aspoň dačo, povedať takú. Pretože mu rivo potilo, že čo by bolo fajn si to videl. Tak iba toto. Dobre. Mám to za sebou. Tak už sa mi podarilo prejsť touto náročnou tráťou. Zvanou chodník šmykľavý. Tak vám prajem všetkým krásny deň. Ahojte, užívajte dnešný deň, ak máte voľnú a idem do práce. Čaute.